Jednou z tých posledných nie sú aj respirátory FFP2. Niektoré samozpravy pristúpili k distribúcii pre občanov v určitých vekových kategóriách zadarmo. Ako to bude v Krupine? Čo sa týka nášho mesta Krupina, vznikla iniciatíva zo strany niektorých poslancov mestského zastupiteľstva, konkrétne pani viceprimátorky Borbuliakovej, pani poslankyne Lukáčovej, Surovcovej, pána poslanca Filuša, kde ma oslovili, že prejavili záujem a chcú sa vzdať poslaneckých odmien v rámci toho, aby boli pre obyvateľov na 60 rokov zakúpené respirátory FFP2. Dohodli sme sa spoločne a prislúbil som im, že sa pridám aj ja do tejto iniciatívy a veľmi rád prispejem k tomu, aby sme dokázali už v najbližších dňoch nakúpiť a distribuovať pre našich obyvateľov mesta nad 60 rokov. Konkrétne sa jedná o dva kusy respirátorov FFP2, ktoré obyvateľia teda nad 60 rokov obdržia do schránky a budú ich môcť používať tak, ako je odporúčané, že predovšetkým pri návšteve lekárov, pri navšteve obchodov či nejakých iných verejných miest, kde už je odporúčaný tento typ, typ respirátora. Takže, ako som spomínal, títo poslanci prišli s touto iniciatívou, konkrétny, ja som sa k nej veľmi rád pripojil a verím, že sa nám to podarí. V najbližších dňoch očakávame už dodávku týchto respirátorov a hneď na to ich spracujeme a budú pre obyvateľov mesta na 60 rokov distribuované zdarma samozrejme.